Prečo ešte platíš nehorázne sumy za kúrenie, keď za cenu víkendového výletu môžeš mať nový Lohberger Cook 75, ktorý ti zníži náklady celé roky? Lohberger Cook 75 je dôkaz, že kvalita nemusí zrujnovať rozpočet. Za cenu, ktorá ťa prekvapí, získaš overený rakúsky sporák, ktorý spoľahlivo varí, kúri a šetrí palivo pri každom zakúrení. Drží teplo celé hodiny, spotrebuje menej dreva a vytvára príjemnú atmosféru, ktorú ti radiátory nikdy nedajú. Dizajn kuchyň starých má, jednoduchá údržba a vysoká účinnosť. Všetko v jednom zariadení, ktoré ti prinesie roky bezstarostného tepla, úspory a pohodlia. Je to riešenie, ktoré dáva zmysel. Funguje spoľahlivo, vyzerá skvelo a šetrí tvoju peňaženku aj nervy. Ale pozor, posledné kusy vo výpredaji miznú rýchlejšie, než prichádza zima. Navštív sporáky na drevo.sk a chyť svoj Lohberger Cook 75 v akciovej cene, kým je ešte dostupný.